Katarínka je magické miesto, svedok dôb minulých. V tichu kráľuje okolitému šumu lesa. Zašlú slávu dávnych dôb dnes pripomínajú iba belejúce sa rozvaliny ako útržky papiera rozhádzané medzi stromami. Kláštor svätej Kataríny Alexandrijskej vyčnieva nad lesmi Malých Karpát nedaleko obcí Dechtice a Naháč. Bol postavený v roku 1618 na mieste, kde sa vraj mladému grófovi Jánovi Aponimu zjavovala svätá Katarína Alexandrijská. Postavil ho taliansky staviteľ Pietro Spazzo v ranobarokovom štýle s neskorogotickými prvkami. Pôvodne patril rádu františkánov. Už rok po jeho dokončení v ňom bývali prví 12 mnísi. V 17. storočí bola Katarínka viackrát čiastočne poškodená tureckými vojskami, no vždy sa ju podarilo vrátiť do pôvodného stavu. Jej smutný osud sa začal naplňať v júli roku 1876. Dekrét Jozefa II. Kláštor definitívne zrušil a mnísi boli nútení toto miesto opustiť. Inventár bol porozdávaný do okolitých obcí a kláštorov. Počase začala Katarínka pustnúť a chátrať. V súčasnosti sa z tejto pamiatky zachovali len ruiny. Stavebný materiál jej múrov poslúžil aj okolitým obciam. A hoci bola v roku 1963 vyhlásená za kultúrnu pamiatku, zachovalo sa už len torzo kostola a jedného krídla budovy. Kláštor Katarínka však od roku 1995 opäť ožíva. Počas letných dobrovoľníckych táborov v rámci projektu Katarínka sa mladí ľudia snažia zachrániť tento objekt pred ďalším pustnutím. Tajomné miesto, kedysi plné života, je dnes tiché. Ako pomník sa týči vodne i v noci nad okolím a neúprosne pripomína pominuteľnosť v čase.